Sukulenty sme si prišli pozrieť na záhradnícku výstavu do Nitry, kde sa nám venoval odborník a pestovateľ Ivan Behul. Sukulenty alebo sukulentné rastliny všeobecne ich môžeme charakterizovať ako rastlinky, ktoré v sebe majú vodozásobné pletivá, ktorých si vedia udržať zásoby vody, ktorá im pomáha prežiť dlhšie obdobie sucha. Kde sa vyskytujú prirodzene? Takže ich nájdeme v Ázii, v Afrike, americkom kontinente, ale aj na Slovensku. V čom spočíva taká tá základná starostlivosť, alebo kde robia ľudia najčastejšie chyby? Tie rastlinky treba o mnoho menej často polievať ako bežné izbové rastliny, ktoré majú klasické listy. To znamená, že kaktusy polievame asi tak raz za týždeň, alebo niektoré väčšie rastlinky, ktoré už majú niekoľko rokov alebo desiatok rokov, stačí, keď polejeme povedzme 2, 3, 4 krát do roka. Sú lokality v prírode, kde tieto rastlinky rastú, kde nepršalo aj 50 rokov a tieto rastliny tam bez problémov žijú. Treba ale k tomu dodať, že je tam nejaká vzdušná vlhkosť, je tam každý deň hmla a takto tie rastlinky vedia prečkať toto obdobie. Väčšina sukulentných rastlín vyžaduje veľa svetla, takže sa ich snažíme pestovať na južnom okne alebo niekde na voľnom priestranstve, kto má možnosť, tak samozrejme v skleníku, ale sú samozrejme aj druhy, ktoré sú tieňomilné, takže ale to už je na skúsenostiach toho pestovateľa a tej praxi a nejakej teoretickej znalosti, aby sme tým rastlinkám vedeli zabezpečiť podmienky, ktoré potrebujú. Rastlinka, aby vykvitla, tak musí dospieť. Niektoré druhy nám vykvitnú už po roku, po dvoch a niektorým to trvá 20, 30, 50 rokov, kým nám zakvitnú. Veľmi praktická otázka. Väčšina ľudí si myslí, že kaktusy sú predovšetkým interiérové rastliny. Je možné pestovať ich aj vonku? Áno, máme aj také druhy. Tieto druhy pochádzajú najmä zo Severnej Ameriky, ako vidíme napríklad tuto na stole. Sú to opuncie, ktoré vydržia v prírode a tým pádom aj u nás hlboké mrazy, minus 20 až minus 40 stupňov Celzia. Vysádzame ich u nás najmä do skaliek, medzi kamene, kde veľmi pekne dizajnovo ukážu. Pri týchto rastlinách hovoríme, že sú to zimuzdorné rastlinky. To znamená, že vydržia našu zimu v našich podmienkach. Sú ešte aj rastlinky, ktoré hovoríme, že sú mrazozdorné. Čiže to je rozdiel. Zimuzdorné a mrazozdorné. Zimuzdorné rastlinky sú tie, ktoré u nás vydržia na skalke vonku, nekryté, vydržia naše podmienky, naše podnebie. Mrazozdorné rastlinky sú tie, ktoré vydržia mráz, to znamená, oni vydržia minus 20 stupňov, minus 30, ale neznesú napríklad vlhkosť, nemôžu na ne pršať, takže musia byť nejako chránené. Robí sa to napríklad takým spôsobom, že skalky, kde máme rastlinky vysadené, zakryjeme nejakým sklom alebo nejakou fóliou, proste aby sa k tým rastlinkám nedostala vlhkosť. Alebo ich necháme zasadené v kvetináči a na zimu ich preniesieme napríklad do vykurovaného skleníka. Kaktusy majú strašne veľa farieb, tvarov a mňa konkrétne zaujali tieto nádherné guľovité kaktusy s nádhernými žltými osňami. Čo je to za druh? Je to druh Echinocactus grusoni. Medzi ľuďmi je obľúbený názov svokriná stolička. Tomu sa radšej vyjadrovať nebudem. Je to úplne nenáročný druh, komerčne asi najúspešnejší. Škoda, že v prírode však táto rastlinka je na ústupe, je na pokraji vyhnutia, nakoľko ju človek úplne zdevastoval pre jej krásu a atraktívnosť. Môže sa tento kaktus pestovať aj u nás? Áno, tieto rastlinky sa bežne pestujú u nás. V zime potrebujú okolo 10 stupňov Celzia. Keď je vyššia teplota, tak rastlinky sa dostávajú do rastu, čo nie je v našich podmienkach vhodné, lebo u nás je málo slnečného svitu a rastlina by sa začala deformovať. Keď príde jarné obdobie, rastlinky vykladáme von a zase prejdeme na tú bežnú starostlivosť počas sezóny. Toto je konkrétne agáve, ktoré myslím si, že aj mnohí naši diváci majú doma. Čím je tá rastlina zaujímavá? Je to úplne nenáročný druh. Cez leto, cez sezónu od jary do jesene sa dá bez problémov pestovať hoci kde na terase alebo na nejakej skálke. Na zimu samozrejme túto rastlinku musíme schovať, aby nám nezamrzla. Je to pravda, že práve z tejto rastliny sa vyrába aj známa tekila? Je pravda, že tekila sa vyrába z rastlín z rodu agave. Z tejto konkrétne nie, ale je jeden druh, ktorý sa volá agave tequilana a z tej sa vyrába tento chutný nápoj. Na záver aloe. Je to dneska veľmi propagovaná rastlina, pretože je často využívaná aj vo farmaceutickom priemysle, aj do rôznych nápojov sa pridáva. Čo by sme o nej mali tak viacej vedieť?
Aloe je veľmi rozsiahlý rod. Má okolo 500 až 600 druhov, ale u nás najznámejšie a najpoužívanejšie spomínané aloe vera, ale takisto aj ostatné rastlinky z tohto rodu majú liečivé účinky. Je niekoľko druhov, ktoré sú aj jedovaté, ale nejakých 90% týchto rastlín z tohto rodu je naozaj liečivých. Sú nejaké náročné na pestovanie, alebo je to niečo podobné, ako je pri tom agáve? Rastlinky z rodu aloe, ktoré sú ponúkané na našom trhu, sú väčšinou nenáročné druhy, ktoré vieme veľmi ľahko pestovať. To znamená, v lete počas sezóny od jary do jesene ich môžeme mať niekde vonku na terase. Tam sa nám aj krásne vyfarbujú, ale na zimu ich samozrejme musíme schovať niekde dovnútra a chrániť ich, aby nám nezamrzli. V lete vyžadujú dostatok slnka, dostatok vlahy a dobre priepustný substrát. Pán Behul, ďakujem za vyčerpávajúce informácie a prajem veľa pestovateľských úspechov. Ďakujem.